Rozíďte sa! Roma, není to, aby to bolo. Rozíďte sa! Ejo, za to až má. Rozíďte, píče! A čašky! To budeš riešiť. Hlavná sa! Rozíďte sa! Nehlake! Nevrieskaj! Hlavno! Hlavno! Rubík! Hlavno! Koľké hodí? Rubí! To je záchy! 11.10. To je záchy! Ja na to video, čo chytá cecky! Nepozerali! Tak dáme to znova! No máš, ty poď! No máš. Ale nie je bez toho. Ale sa vyjadri to. Čože? Tu ťa toča vyjadri sa. Petko, podaj mi ten pohár. Jaký? Hodej ho. To som ja. Ten druhý. Ja ho mám. Ten druhý. Bez ambi. To je výzlet sa, daj kone hviezdy hore. Prosím? No, pichni to tam. Ešte dobre. Pichni to tam. No, a čo, nič? No, sa niekedy stane, že pichni, že nič. Ďakujem. Pozri. Vidíš, aké to vieš. Hudba, alebo daj videa. Zalane už je večerka. Zaki, bol si v telke. Bol si v telke. Zaki. My sa môžeme na vás vyjebať. Hej, hej. My sa môžeme na vás vyjebať. Hej, hej. My sa môžeme na vás. My sa môžeme na vás. My sa môžeme na vás vyjebať. Hej, hej. Toto ste tu ešte nemali. Hej, hej. Toto ste tu ešte nemali. Hej, hej. Toto ste tu ešte nemali. Hej, hej. A Peťo je koko najväčší. Hej, hej. A koko A Peťo je kokot najväčší. Hej, hej. A de... nič? A jo môj je kokot najväčší. Hej, hej. A jo môj je kokot najväčší. Hej, hej. A jo môj je kokot. A jo môj je kokot. A jo môj je kokot najväčší. Hej, hej. A si je kokot najväčší. Hej, hej. A pire je kokot najväčší. Hej, hej. Teba pošlem do piče. To je si, na zdravie.